Zdravím vás, priatelia, moje meno je Lukáš a vítam vás na kanáli Blind Builder. Na Instagram mi prišla veľmi zaujímavá otázka od Andreja, že ktorá z kociek, alebo teda z hlavolamov je najťažšia. Pokiaľ sa rozprávame o obťažnosti hlavolamov, je to z viacerých hľadisk. Závisí to od veľkosti, od zložitosti, náročnosti a tak ďalej. Proste tá náročnosť závisí od viacerých faktorov. Môže to závisieť od počtu farieb, od počtu dielikov alebo od samotného mechanizmu hlavolamu. Jednou z tých náročnejších, na ktorú sa dnes pozrieme, je Dayan Magic Tangram Cube. Tak poďme sa na to pozrieť. Takže priatelia, určite všetci poznáme Tangram, hru, hlavolam, kde z rôznych geometrických útvarov sa skladá obrazec. Alebo teda viacej obrazcov. Na základe tejto hry vznikla kocka Magic Tangram Cube od firmy Dayan. Za poskytnutie tejto kocky ďakujem internetovému obchodu cubemania.cz, kde túto kocku nájdete aj vy. Túto kocku môžete nájsť buď s čiernym plastom s farebnými nálepkami, alebo v bielom plaste s farebnými nálepkami, alebo v tomto prevedení s farebným plastom bez nálepiek, ktorý si myslím, že je najkrajší. Keď sa pozrieme na tie lomy otáčania, je nám určite jasné, že mechanizmus je úplne vzdialený od klasickej Rubikovej kocky. Môžeme nájsť, že na každej strane je vlastne jedinečný tangram, ktorý treba zložiť. Je to kocka shape shifting, to znamená, že mení svoj tvar pri skladaní. Mechanizmom je, že kocka sa takto otáča v strede, vlastne vo svojej polke. Taktiež sa otáča táto strana kocky s dvomi rohmi, vždy na diagonálnej strane. A zase táto. Má 6 strán, to znamená, že 6 farieb, skladajú sa farby. Shapeshifting znamená to, že mení svoj tvar. To znamená, že keď tento stred pootočím, tak zase sa dajú otáčať. Tieto rohy. A už si môžeme všimnúť, ako je kocka zamiešaná. Na tejto kocke je najťažšia vlastne tá orientácia, pretože musíte vždycky zistiť, ako tú kocku nastaviť, aby sa dal vlastne spraviť ďalší ťah. Žiadne algoritmy, žiadne dopredu naučené ťahy. Táto kocka je naozaj skutočne o intuitívnej logike a schopnosti skladania. Ako farieb, tak aj tvarov a na základe orientácie. Každá tá strana má jedinečný obrazec. Na žiadnej strane sa ten obrazec neopakuje, pretože tie lomy strán na každej strane vytvára jedinečný obrazec toho tangramu. Tie lomy strán sú vždy prispôsobené tak, aby sa na základe určitej situácie dal spraviť ďalší ťah. Toto je kocka, ktorá je ozaj pre veľmi skúsených riešiteľov hlavolamov, pre ktorých už Rubiková kocka nepredstavuje žiadny problém a sú vlastne pripravení pre nové výzvy. Takže keď milujete hlavolamy a hľadáte novú výzvu, Magic Tangram Cube od firmy Dayan je jednoznačne pre vás. Čo sa týka otáčania strán, tak tá kocka je skutočne veľmi ľahučko otáčateľná, ozaj hladko, nezasekáva sa nikde. Samozrejme s tým, že musíte ju presne nastaviť, aby tie strany zapadli do tých lomov. Výborná kvalita plastu, výborná kvalita farieb a vlastne celkový ten mechanizmus je vynikajúci. Tá kocka je hutná, nezasekáva sa, má dobrú vôľu, ktorá
vhodná akurát pre skladanie. Takže ozaj vynikajúci darček Vianociam pre každého Cubemana, Cubemastera, ktorý má rád nové výzvy, chce si vyskúšať niečo nové a môžete si byť istí, že pri tejto kocke sa určite riadne zapotí. Takže Dayan Magic Tangram Cube jednoznačne odporúčam pre každého a pokiaľ si túto kocku chcete zaobstarať, odporúčam cubemania.cz, kde je dostupná vo viacerých prevedeniach, môžete si vybrať. Jednoznačne odporúčam, fantastický hlavolam. Takže to by bolo pre dnešné videjko všetko. Ak sa vám páčilo, môžete ho oceniť lajkom, komentárom alebo odberom tohto kanálu, ak ho ešte nemáte. Môžete mi do komentáru napísať, či by ste si trúfli na takúto kocku. Želám vám veľa zdravia a dúfam, že sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.